Každý z nás je Pako. Ja ukážem na teba. Tvoji susedia, ktorí sú vedľa teba, spravia to, že ti obidvaja naraz musia urobiť. Ty sa spravíš. Pýtaš sa, že ja? A naštveš sa ukáže, že na niekoho druhého. A ty dvaja musí zase robiť. Susedia. A on zase na niekoho ďalšieho. Vyskúšame. No, ale to je také, že... Dobre, tak ideme najskôr na skúšku, dobre? Takže Majka, poď, schopkaj si tak normálne, aby ti do uška mohli... Ja nemôžem, lebo mám boli koleno, som včera spadla v lese. Tak si sadni. Opri sa o stoličky daj a do nožky dopredu daj, aby ti mohli húkať do uška, dobre? Ideme veľmi pomaličky, takže toto je na ukážka, áno. Dobre. Teraz vy dvaja. Potvrdiate, že si Pako. A teraz ty odovzdáš právo Pakovi ďalšiemu. Ukáž na seba. Spolu, ukážte naraz, hej. 3-4 naraz.